Nebali ste sa spolu spávať, že ublížite bábätku? Môj muž áno. Teraz mi príde jej telo ako taký chrám, lebo proste plodí nový život. To si nevedel vymyslieť niečo Ale lepšie, to však normálne mi povedz, že som proste tlstá sviňa. Ty si v tom období ako keby nechcela komunikovať. Extrémne nafúčané veľké bolavé cecky a bradavky. Potom mne úplne To je nevadilo. Denková obľúbená časť. Tehotenské prdy, to je normálne peklo. Že toto si niekto vybere, že chce ešte raz zažiť? Hovorím, absolútne nie. A vlastne som cítila takú oddialenosť možno nás dvoch a to ma vlastne vydesilo. Idem tam pozrieť a ona nad tými párkami ani sa ich nechytila. Jeden som si dala. No, vyzerajú jak tie prsty z tej huby, tej príšery. Tak to bolo pre mňa fakt, že prekvapko. Aj pre mňa. Ty mi vlastne čuješ na novo. Za to, Ja za čo ja nemôžem vlastne. Takže ahojte pri ďalšej časti Couple Battlu, ja som Denko Ja som Alex. a dneska sa budeme baviť o tom, ako sme prežili prvý trimester. Alebo aj Neprežili. ledva aj prežili. Si namosúrená? Áno, som namosúrená a ty si dôvodom. Akože to som v prvom trimestri počúval dosť často toto. Áno, ty si vlastne chcel akože docieliť to, aby ja som sa dnes cítila presne tak ako v prvom trimestri, aby to bolo akože... No trošku som zaspal, ale toto je... To není poprvé. Akože zobudiť si manželku tehotnú 2-krát za noc je prešlap. Hej? Aj u mňa. Veľký. Ale ja som mal fakt nervy, že chcelo sa mi proste čúrať a zobudilo ma to, že sa mi chce čúrať a úplne ma to nahnevalo, lebo mi to prerušilo dobrý spánok. A Tak ja si sa rozhodol, že budeš trieskať so všetkým od nervov a prerušíš ten dobrý spánok aj mne. Ale to nebolo na schvál, ja som si to neuvedomil. A že ja som proste taký namosúrený a to nie je, že trieskať so všetkým, vieš, no tak normálny človek sa postaví z postela a ide po špičkách potichučku, ale... Nie vie dupať, keď je nasraný. Však Ty si dobre. robil vozičkárske dupanie, ty si drbal s brzdami a takisto si aj buchal s dverami a nepoužíval si kľúčky. Už sme sa o tom bavili, že kľúčka je na to, aby sa s ňou taký pohyb vykonával, vieš? Áno, viem. No a nie, že chudš! Tak to si robil ty na kúpelke. No, tak ja som, na to nenapadlo, prepáč. Snažil som sa ti zlepšiť náladu v aute pesničkami, že som si spieval s tebou. To, čo som presne nechcela počúvať. Dobre. Dobre. Prejdeme No, túto tému. Áno, prvý trimester. Ako by si to opísal jedným slovom? Vojnové pole, To sú dve slova. konflikt, napäté, bojové, ťažké, smradlavé. To akože tehotenské prdy, to je normálne peklo. To je normálne, že hrozné. Fakt, že barziaký prd som už cítil, že chlapský, že keď sme boli s kamarátmi vonku a niekto fakt, že strašnú pustil, ale toto sa normálne 2 hodiny držalo v tom byte. Pod paplónom. Pod paplónom ani nehovorím, ona si prdla a za pol hodinu sa iba otočila a proste to vyliezlo spod paplóna a ja som, no fakt som mal pocit, že ochrnem aj od pása hore. Že naozaj, ako to v rozprávkach býva, že keď si niekto prdne a je to zelené, ten smrad, tak to tak bolo. Fakt. No, ale teda ideme na to opäť chronologicky. V decembri, Áno. respektíve posledné Vianoce, sme si spravili testík, ktorý bol teda pozitívny. Boli sviatky, sviatkovali nielen my, ale aj doktori, aj všetci. Okrem tu GPT, samozrejme. Keby nám na klinike povedali, že keď budeme mať pozitívny test, tak 2 týždne potom máme prísť a na ultrazvuku nám to potvrdia. Tie 2 týždne boli presne tie 2 týždne sviatkov a to boli akože ešte horšie 2 týždne, než tie 2 týždne, keď sme čakali, či sa to uchytilo. Pre mňa aspoň. Áno, lebo už vyšiel ten test a vlastne už to bolo také, že... Že zase sme si odkusli z toho koláča, že áno, budeme rodičia, ale Ešte sme nevedeli, nevedeli, či sme ho vlastne jedli, hej? Dá sa to teda potvrdiť cez ten HCG test, ktorý ale dáva zmysel len v prípade, že si spravíš tie krvné testy 2-krát po sebe. Ideálne so 48-hodinovým odstupom, aby som akože videla, že či ten HCG hormón stúpa, to je ten, ktorý meria aj normálny tehotenský test, ktorý sa ociká. Ja som potrebovala nejaké pracovisko, nejaký labák, kde mi zoberú krv a kde sa dostanem k výsledkom, takže som išla do Ježišia ani Malinovo, alebo Môže byť. proste to bola úplne, že nejaká dedina, nejaká obec, ale bola som, že berte mi krv, chcem vedieť. No a tým, že boli proste sviatky, jednoducho všetci boli vybukovaní alebo zavretí, tak sa mi nepodarilo nájsť ten termín akože 48 hodín po sebe, ale iba 24, čo je dosť skresľujúce pre tie výsledky. A ďalšia vec je, že mne prišli tie výsledky, že HCG a číslo, hej. Takže čo spraví človek, čo nevie a doktor mu nezdvíha, lebo
sa nadája šalátom, dá to do chatu GPT. Chat mi povedal, že vlastne áno, táto hodnota by teoreticky mohla potvrdiť tehotenstvo, ale že budeme múdrejší, keď budeme mať aj ten druhý údaj, ktorý by sa mal akože zdvojnásobiť po 48 hodinách, ale keďže ja som bola iba po 24, tak to nebolo zdvojnásobené. Ale malo by to byť cca o 50%. Malo by, ale nebolo to tak v našom prípade. Proste nestúplo to o toľko, koľko sme čakali. Áno. A o koľko chat povedal, že by to malo stúpnuť. Tak ja už samozrejme stavy, lebo chat ma začal proste plašiť, že keď tie hodnoty sú vlastne nízke a stúpajú takto pomaly, tak to môže byť mimomaternicové tehotenstvo, alebo to môže byť, čo to povedal? Nejaká vada, proste, ježiš, ja hovorím pre Boha, tak ja už nervy, potom až na Silvestra som sa trošku upokojila, povedala som si, že nebudem robiť paniku, že nebudem to proste riešiť. Áno, ja som ti hovoril, že never chatu všetko, pretože v poslednej dobe si extrémne vymýšľa. Teda 2. po novom roku som písala teda na kliniku, že áno, mali sme pozitívny tehotenský test a že by sme sa teda chceli objednať na ten kontrolný ultrazvuk, kde nám teda potvrdia normálne oficiálne dôveryhodne tehotenstvo. A tam si napísala vlastne aj tie hodnoty, čo si mala predtým. Áno, a povedala som im, že ja som teda bola už na krvi medzi tým a že takéto sú výsledky. A píše mi tá pani koordinátorka z kliniky, že to vám dali takéto iba čísla, že že ja, že no, že prečo, že no, lebo že tie hodnoty sú že pomerne dosť vysoké, ale že to nemusí nič znamenať, že ale tak keď vás to takto zarazilo, tak akože dobre, nemusí to nič znamenať, ale môže, takže čo? A ona, že no, viac početné tehotenstvo. Čiže dvojičky. Alebo veľmi dobré oplodnenie. Alebo že veľmi dobre sa akože uhniezdilo to babetko tam. Tak mne vlasy dúbkom, volám Denkovi, to sme akorát neboli spolu, lebo ja som bola u krstnej na Liptove, hovorím, láska, prekvapenie. Fú, akože na jedno dieťa si trúfam, ale 2 už nebolo jedno ani mne, lebo to bolo také, že kokos vozičkár a 2 deti, že to my sa zbláznime. Toto ma trocha fakt, že vydesilo. No. A hlavne ešte si zo mňa robili srandu. Proste, ja vtedy, keď som to zistila, tak sme boli proste u mojej krstnej, kde bol môj brat, extrémne vtipný, aj spolu s mojimi bratrancami a sesternicami. A oni mi začali... že sa budú volať, že Harry a Marv. Áno, že sa budú volať Harry a Marv, alebo že sa budú volať Danka a Janka, pretože fun fact, pri umelom oplodnení je väčšia šanca, že to môže byť viacpočetné tehotenstvo, že to môžu byť dvojčky. Ak by boli, tak sú vždy iba identické. Jednovaječné. Áno. Čiže by to boli buď 2 chlapci, čiže Harry a Marv, alebo by to boli 2 dievčatá, čiže Danka a Janka a podobné takéto proste mená nám. Nie, že vždycky, keď sa dávajú 2 vajíčka, alebo niekedy sa vkladajú aj 2 vajíčka naraz. 2 embria. Pardon, 2 embria. Tak vtedy nemusia byť jednovaječné, keď sa uchytia obidve embria. Ale tým, že my sme vkladali iba jedno embrio, tak mohli byť iba jednovaječné. No a plus bolo ešte 2.1. Ja som mala vtedy meniny a robili si zo mňa srandu, že koľko toho je dnes? A ja, že 2.1. A oni, že no, to znie ako 2 v jednom. Alebo, že to máš vlastne darček k meninám, že to budú 2. A hlavne ja som sa akože aj bál o teba, lebo predsa len pre tú ženu to... Je to extrém. No. Je to extrém, automaticky to znamená proste cisársky rez, čo je, že proste rozrežú ťa a potom sa staraj s rozrezaným bruchom o 2 deti. Takže ono je to strašne zlaté mať ako keby dvojčky, ale hovorím si, že tie identické dvojčky sa im hovorí identické, lebo poprvé rovnako vyzerajú a trocha identicky väčšinou aj zmýšľajú. Však je milión takých tých videí, že sú za dverami a povedia im, že zdvihnete ruku alebo zakývajte alebo spravte nejaký tanečný move a oni robia úplne to isté. Tak ono to dáva zmysel, keď máte prakticky rovnaký genetický materiál. No, že áno, na jednej strane by to bolo, že 2 muchy jednou ranou a z druhej strany som, že mám mať 2 deti, a ktoré sú rovnaké? Že to na čo? Že proste, vieš čo myslím, že však tak nech sú aspoň chlapec, dievča, alebo že nech sa vlastne nepodobajú, alebo tak, že chudáci, že budem ich obliekať ty kokos do 13 rovnako, že budem to liesť na nervy, budú sa nenávidieť, že po sebe opakujú, no... A tak možno by to mali tak, jak tu niekde som čítal v Amerike, že boli nejaké dvojičky ženy, ktoré sa rozhodli, že oni chcú proste žiť identický život tým, že sa narodili ako dvojičky, takže proste všetko po sebe opakovali, akože že úplne všetko, že dokonca si našli jedného muža, s ktorým mali obidve deti v ten istý čas. Že akože v tom istom čase otehotneli. Áno, chápem. Takže dvojičky, nedvojičky. Na tomto výlete po Vianociach mne začali prvé príznaky a to bolo, že som ráno otvorila chladničku a začalo ma duť akože extrémnym spôsobom. Keď budeme hovoriť slovo duť, tak myslíme tým napínať na zvracanie, ale teda nevracala som, iba mi proste strašne smrdela chladnička. No to by smrdelo všetko. Áno, ale začalo to tou chladničkou, že chladničkovský smrad, že
veľa... Cítiš, že tam sú potraviny, veľa ale potravín, žiadny smrad. áno, akože. proste vôbec smrad, iba jednoducho, no to mi fakt, že vadilo. A strašne sa mi ľúbilo, že vtedy vlastne o tom nevedel ešte krstný a ráno sme sa stretli pri tej chladničke a ja som tam proste, úplne som sa tam predýchávala, lebo ma slzy tiekli a som tak proste kašľala do toho, no zle mi zostalo strašne od žalúdku a ten došiel, že Ježiš, vy ste sem došli všetci ochoreť, jak vždycky. lebo my sa tam vždycky stretneme celá rodina a vždy jeden z nás tam donesie proste nejaký soplík a všetci to potom chytia. Ešte si zabudla na tvoje výlevy srdcové. Však ty si furt rumázgala za niečo. Áno, to je pravda. Táto chladnička, to bol môj prvý fyzický príznak tehotenstva, ale prvý psychický príznak tehotenstva, to, čo som revala kvôli tým svetielkam vianočným. Je, že sú krásne. Áno, mňa proste dojalo, že sme išli po tme okolo Vianoc, proste po dedinách autom a videla som, že všetci majú ozdobené domy. Niektorí, že nie úplne pekne vlastne, že vyzeralo to strašne random, ale vlastne mňa dojalo, že dospelí ľudia si proste povedia, že idú Vianoce, tak poďme si ozdobiť domy. A že proste, že možno nemáme na to, aby to vyzeralo ty kokos jak z amerického filmu. Máme proste na jednu proste reťazku, ktorá niekomu príde hrozná a nevkusná, ale proste my to tam dáme, nám to urobí radosť, lebo sú proste Vianoce a strašne ma to vlastne dojalo, že vlastne je to tak zbytočné a tak proste o ničom, ale že to naozaj to robíme len preto, aby sme si spravili proste radosť. Áno. A niektorí možno preto, aby im susedia závideli, ale akože chápeš, že... Keď my sme bývali ešte v Čepeni a tam proste niekto kúpil taký ten projektor... Tu slideshow, ježiš, no tak... Ten projektor na dom, čo ti svieti ako keby a že nemusel proste na ten dom dávať tie vianočné svetielka, ale proste mu svietil... svetielka pre lenivých. Áno, že proste takú laserovú show mal na dome. Ale to ma tiež dojíma, ale to by som plakala akože od smutku, lebo som, že ja vám kúpim, ale že proste to si odmojtujete, že to je strašné. Ale pamätáš si, to si kúpil jeden človek a zrazu to mala celá ulica. Áno. Ale hlavne ono to ani nepôsobí vianočne. Vôbec. To len, bolo jak Sensation White v Holandsku. Tuc, Holandsku, všetci. Lohovci skôr. Takže toto bolo, že vtedy som si povedala, že ty kokos, asi sa volá, čo deje, ale toto bolo ešte pred testom. To bolo ešte... Áno, len na to sme tak nejak zabudli, sme to minule nespomenuli. Áno, ale tak teraz sa bavíme o príznakoch, takže... Áno, ale tak toto boli dosť príznaky, že som jej pustil Pirátov Karibiku a akože pesničku od Hansa Zimmera a ty si sa rozplakala, že ty by si ho objala, lebo on je tak dokonalý, že ako dokázal niečo takéto zložiť. Potom som ti púšťal akože z Ako vycvičiť draka, soundtrack a proste takéto, alebo z Up sme myslím počúvali. Up a potom ešte Cars to Life is a highway. Áno. A vlastne to je, že pesnička tvojho To detstva? je pesnička môjho detstva, to je vlastne rozprávka môjho detstva, to sme pozerávali s bratom od rána do večera, zadreli sme to DVDčko a úplne ma dojalo, že vlastne my sme na ceste do Brna, ja sa idem dávať oplodňovať a môj brat je proste tak veľký, že je teraz v tejto chvíli v robote a vlastne som bola, že my sme strašne veľkí a máme dospelé životy a že no proste... Áno. Hormóny. A proste stále plakala. Hoci čo ťa rozcítilo proste. No. Tak. Aj nejaké video si pozerala a úplne si sa... No Alex Warren. Ten týpek, no, čo mu mal zlé odposluchy, alebo čo to bolo? Ja som sa tak dorevala. Však to som dávala aj na storku. A to som si tak hovorila, že ty kokso, že dám to tam, že však to asi není úplne normálne, že som sa... Ja som bol úplne, že čo? Že proste týpkovi trochu vypadol zvuk na koncerte a ona sa z toho rozrevala, že išiel mimo rytmu. Trošku som sa bála, že či to není od vecí, či ľudia si to nespoja, že táto, čo je tehotná, že to rumacka proste nad nejakým typkom, áno, od ktorého poznám, že jednu pesničku. Ale potom som si čítala komentáre a plakali nad tým viacerí, tak som si povedala, že proste som akože len empatická, že nikoho to nenapadne, tak inak dajte vedieť, že či ste si to náhodou nepovedali, že čo je prečo reve na internetoch. Od tohto výletu, ako som sa vrátila, okolo toho 10. januára to začalo byť fakt, že napínalo ma veľmi často a aj len tak. A ako keby potrebovala som dojsť na ten vzorec a na ten princíp, že kedy sa mi to deje, lebo proste vôbec som nevracala, len ma napínalo a bolo mi zle od žalúdku, no. Ja mám koľko? Asi 20 videí mám teba, jak ťa napína. To by sme vedeli spraviť proste 20-minútovú kompiláciu, akože iba z týchto videí. On sa na to proste akože nesmierne zabával. Lebo ty si vtipná, keď ťa napína, akože. Ty ešte do toho tak ono je mávaš a neviem, čo všetko robíš, že to je... Chvíľku mi to trvalo, ale došla som na to, že mne vlastne tej nevoľnosti spôsobuje hlad. Taký ten prvotrimestrový hlad, ktorý ale akože ja som človek, ktorý vie byť že veľmi hladný, ale ako keby, že pokiaľ ste nezažili hlad, ktorý má žena
taký ten hormonálny hlad, vlčí hlad normálne, že to bol až bolestivý, nepochopiteľný hlad, ktorý ale nebol, že skutočný hlad, pretože to prišlo, koľko mi to trvalo? 3 týždne? No, ale... Tak to asi, že ja som bola že v pohode najedená, nezvládala som zjesť veľké porcie, jedla som proste, ja neviem, niečo, ale že do hodiny to bol taký hlad, že mňa začalo napínať od toho hladu. Keď sa nenaješ, tak ťa bude proste napínať. A potom to vlastne prešlo do toho, že vlastne som mala nechutenstvo k tomu jedlu, ale vedela som, že sa musím nájsť, lebo to bude ešte horšie. No a potom ešte prišlo to, že vlastne si bola hladná, niečo si išla spraviť a než si to spravila, tak si to nechcela. Áno, aj to sa mi stalo párkrát. No párkrát, čak si sa tak rozplakala nad párkami. Nad párkami som sa rozplakala, v obchode som si kúpila párky, ešte som si brala také úplne drahé, poriadne 4-eurové, proste od lokálneho akože mesiara, hej, že nebudem žrať proste mesité pikoviny, hej. Áno. Že fakt, že veľký podiel mesa, že také maličké detské, že to bolo naplnené proste so syrom. No lenže ja som to proste uvarila, kým som to uvarila, tak... My sme predtým pozerali Fallout seriál, kde bola taká zmutovaná príšera, čo mala prsty v hube, akože vyrastali jej prsty z huby. A ja že čo sa deje, lebo som počul rumázgať ju zase z kuchyne. Tak idem tam pozrieť a ona nad tými párkami ani sa ich nechytila. A že... Jeden som si dala. Že vyzerajú jak tie prsty z tej huby, tej príšery. A ja že a strašne mi to smrdelo a plus hovorím, že a ten sír, jak z toho vytekáš, to vyzerá jak hníz, proste, že ja to fakt nedám. Proste a drahé boli tie párky a že čo si mám teraz dať, tak som si dala žemlu, potom som revala, že to je najhoršia žemla, ako si kedy jedla, že vôbec proste na to nemám chuť. Celé to bolo proste, akože jediné, čo som vlastne zvládala, bolo tomiamku si stále ovocie chcela. A tomiamku, no. Proste pikantné, čo tiež by sa akože nemalo a môže to akože zhoršovať tie nevoľnosti, ale nemala som pocit, že by mi to zhoršovalo. Ja som mal pocit, že to zlepšovalo. Asi, hej. Lebo si sa dobre najedla a bola si spokojná vtedy. No, vtedy na chvíľu, na hoďku. Vtedy som ti vlastne raz aj išiel do Trnavy večer pre tomiamku. No. Kopla ma do auta, zavolal som, nech mi nachystajú tomiamku a dovezol som jej tomiamku. Čo sa týka tých fyzických príznakov, tak to bola také vyčerpanie, ale vlastne, že ja som ako keby nič nemohla robiť moc, lebo ja som musela iba jesť. Že to bolo, ja som iba ležela v posteli a čakala som, kedy to zase na mňa dojde, že budem musieť jesť. To bolo asi také, že nepríjemné, ale stále by som to zhodnotila tak, že čo sa týka tých fyzických príznakov a tých nevoľností, tak proste pokiaľ nevracáš, tak za mňa akože dosť dobré a hlavne mne to fakt trvalo iba 3 týždne. Akože keď to bolo v tom najhoršom, tak ja som si vážne hovorila v hlave, že keď toto mávajú ženy, alebo že keď toto mám mať ešte druhýkrát, tak ja to nechcem. Že normálne to bolo fakt tak nepríjemné, že to už ťa až bolí ťa, už bránica bolí ťa proste, no furt ťa napína, takže už ti je proste fakt, že zle a normálne som bola, že jak môžu ženy podstupovať druhé tehotenstvo a tretie, akože dobrovoľne, že toto si niekto vybere, že chce ešte raz zažiť, hovorím, absolútne nie, ale vlastne keď sa na to pozerám z pohľadu toho, že už to skončilo a chvála Bohu, to trvalo len 3 týždne, lebo niektoré ženy to majú akože doteraz a ešte aj vracajú, tak si myslím, že čo sa tohto týka, tak ešte nakoniec vlastne celkom dobre. Len škoda, že sa to potom prelinulo do tvojej toxickej atmosféry. To áno. To bolo najväčšie prekvapenie pre mňa. Bo ako keby ja som sa stále pripravovala na to, že vracať budeš a budeš proste unavená a všetko toto, ale ako keby tá psychická stránka toho, jak ťa tie hormóny vedia oplieskať a jak sa vieš stať doslova, že iným človekom, tak to bolo pre mňa fakt, že prekvapko. Aj pre mňa. Tak povedz, nechám ťa povedať. Tak, jak teba obťažovali tvoje krče, tak ja som bol taký krčovitý okolo nej, keď som sa pohyboval, lebo no fakt to bolo hrozné. To normálne, ja neviem, niečo som spravil, nejakú úplnú blbosť, ja neviem, že posunul som zle pohár a ty si bola schopná mi to otreskať o hlavu 3-krát za deň. Ja keď som ti povedal už potom, že Ježiš, prepáč, zabudol som, tak že dám si na to pozor na budúce a tvoja odpoveď na to vieš, čo bola? Že a to si myslíš, že len takto povieš a tebe to je úplne jedno? Proste ty vôbec si neuvedomuješ, čo si s tým spravil? No, že ja normálne som bol, že padol svet, ty kokos. No, pre mňa áno, v tej chvíli. No, však to som videl. Ale presne to nebolo vôbec o tom pohári, ale to bolo, no, o princípe. A normálne si mi to takto do kolečka opakovala ja, že však dobre, prepáč, na budúce si na to dám väčší pozor a že akože čo viac teraz už mám spraviť, keď sa to stalo. A ty si furt išla, a furt si išla, že ty si akoby nemala dosť. Ty si normálne potrebovala pindať non-stop v kúse. Ale, čo bolo na tom najhoršie, keď som jej to povedal, že je toxická, zbytočné a že proste však nič sa nedeje, tak si povedala čo? No, čo sa smeješ, povedz. Ty si povedala, že však ty si úplne normálna a že proste to je v pohode. Že ty si to nechcela priznať reálne.
Ty si proste si bola presvedčená o tom, že ja som problém v tej domácnosti, ale potom, keď ti to povedal tvoj brat, že sa ťa bojí niečo opýtať, lebo máš takú toxickú auru okolo seba, tak si uvedomila, že že asi mi nehovoril ten môj Denko blbosti. Teraz začínam mať toxickú auru, lebo mám normálne pocit, že ty si mal túto ľuďom zreprodukovať, že ako si to prežíval, ale ty mi vlastne p***uješ na novo. Za čo ja nemôžem vlastne. Ale nemôžeš, ja viem, že za to nemôžeš, ale... Normálne mám pocit, že sa musí teraz začať zase obhajovať. Nemusíš, však proste mala si hormóny, však ja to chápem. Ale ja som to dlho toleroval, že si zober, že celkom dosť som vydržal podľa mňa, ak si do mňa išla. Koľko si do mňa išla, ale 3 týždne? No, ja som hlavne zvádzala boj sama so sebou. Áno, však ja viem. Že to bolo fakt ako... A potom sme iba došli do bodu, že mňa proste nasralo, že si nechceš priznať, že teda aj ty si nervózna z tých hormónov a vlastne si ako keby všetku vinu dávala na mňa. To hej, ale ako keby, aby som to povedala aj z môjho pohľadu, tak u mňa najväčší problém, jeden z veľkých problémov, ktoré mám, je, že ja si ľúbim nejakým spôsobom, že zvizualizovať veci a dosť často sa za to zvykneme pochytiť, že mne sa v hlave vytvorí nejaká predstava a to ani nechcem akože, že vedome si teraz idem predstavovať, že ako bude vyzerať môj, ja neviem, prvý trimester alebo ako bude vyzerať deň mojich narodenín, hej, ale mne sa to proste nejako v hlave vytvorí, áno, že ja som si ako 11-ročná na základke zvizualizovala večer predtým, ale nechcela som, to nebolo, že no tak koľko šibačov asi príde, hej. Toto vôbec, ja som sa nad tým takto nikdy nezamýšľala. Ja som to iba proste mala, že ja si idem nakúpiť tie čokoládky, zoberiem ich toľkoto a toľkoto. Nejako ten rok bol taký akože slabší, šibači nejako nechodili. A ja som mala normálne, ja som zanevrela na šibačku odvtedy, hovorím, už nechoďte ku mne nikto, mňa proste nedošli vyšibať toľky, koľko som čakala, hej, že ma prídu, šibačka celá pokazená, zdutá, smutná, proste hrozné. No a toto mne sa proste deje. So všetkým. So všetkým. A veľakrát sa za to zvykneme pochytiť, lebo ja to vlastne robím nevedomky a ja vlastne možno od neho ako keby očakávam, že on naplní tú moju predstavu. Nevždy to viem úplne vykomunikovať, alebo ani nie, že viem, ale nevždy to komunikujem, pretože niekedy mi príde, že by to tak automaticky mal nejako vyčítať, hej. Ale niekedy sú to také veci, že to ale nie je niekedy šanca sú to vyčítať. také veci, že to není šanca, niekedy sú to také veci, že je veľká šanca to vyčítať a aj tak sa to úplne nepodarí a že ja bývam proste často sklamaná a tomu som sa presne chcela vyhnúť v tomto prípade. Takže som si povedala, že nebudem si ja romantizovať ani prvý trimester, ani tehotenstvo, ani ja neviem, 6. nedelie, ani to dieťa, ktoré sa nám narodí, aby som nebola sklamená a aby som to neprežívala ťažko. Teraz som si, že vedome zakázala robiť si nejaké predstavy a povedala som si, že idem na to proste reverznou psychológiou a že skúsime to akoby hacknúť, že aby sa nestalo, že z tých mojich predstav, ktoré som si vytvorila, budem sklamaná, keď sa nenaplnia, tak ja som si povedala, že ja sa idem pripraviť na to najhoršie. Aby som keď tak nebola sklamaná, alebo bola príjemne prekvapená. Takže ja som si proste nastavila hlavu na to, že sa nám pravdepodobne narodí úplný satan, ktorý proste nebude spať, s ktorým nebudeme vedieť, čo máme robiť, že ja budem mať proste nejakú, no minimálne nejaké poporodné blues, keď nie poporodnú depresiu, proste budeme aj spánkovo deprimovaní, ledvaj to proste ustojíme celé a že vlastne ten prvý trimester bude vlastne celý úplne na hovno, že možno takto, ako mi teraz je, keď ma napína, mi bude proste takto do 8. mesiaca, medzi tým proste my sa akože úplne medzi sebou odsudzíme, lebo to sa proste niektorým ľuďom stáva. Ja som si vlastne toto takto naprogramovala v hlave, ale ako keby, že trošku som to prepískla, by som povedala, a do toho ešte prišla tá nálož hormónov. Aby ste si to možno trošku vedeli predstaviť, tak ten hormón, ktorý sa počas tehotenstva a počas toho prvého trimestra vyskytuje v tele, je progesterón. To je ten, ktorý riadi našu luteálnu fázu, to je presne tá, ktorú nenávidíme, lebo sa cítime úplne že najhoršie. Tak tehotná žena ho proste produkuje to je PMS, áno. Oveľa viac, áno, ako počas PMS. A plus, ja tým, že som bola teda potom IVF-ku a potom embryotransfere, tak tieto ženy ešte ho užívajú aj normálne akože takou čípkovou vaginálnou formou, čiže vlastne okrem toho, ktorý produkovalo moje telo prirodzene, som ho ešte dodávala ako keby umelo, na to, aby sa tamto bábo udržalo, keďže tam bolo vložené umelou cestou. Čiže ja som to podľa mňa
mala tak psychicky náročné aj kvôli tomu, že ja som toho progesterónu mala fakt akože pretlak. Jak keby, že fakt to bolo, že som sa ako keby nespoznávala a tým, že ja som bola v hlave nastavená na to, že proste ja tu naozaj bojujem, ja som vedela, že ja sa cítim zle, ja som vedela, že sa cítim proste unavene, potom už keď ma prešli tieto stavy, do toho ešte bolo vtedy zrovna takéto počasie, že strašne dlho bolo tak sichravo a zima a už som chcela, že nech príde jar, ale ešte bol len vlastne koniec januára, potom február a celé to bolo také, že už som chcela, nech sa tak všetko začne akože otáčať k lepšiemu. Aj ja neviem, čo sa týka, že ozaj, že prírody, hej, že už chcem vidieť nejakú zeleň, už chcem vidieť nejaké slnko, už chcem, aby ja som sa cítila, že už trošku kvitnem a proste ono to nekončilo. Do toho mi potom prišla, že extrémna únava, keby ja som sa ráno zobudila, dala som si raňajky, pobudla som hore tak hoďku 2 a spať. Proste ale to je normálne, to akože... To je normálne, jasné, len ako keby, že toto sa mi dialo týždeň a po týždni si hovorím, že ty kokos, ja som tak neproduktívna a tak proste už uležaná a tak už proste vlastne že som vlastne unavená z toho, že nič nerobím, že ja idem akože na prechádzku. Že možno mi to pomôže ísť proste na čerstvý vzduch. Ešte som sa prekonala, išla som proste do úplne sichravého počasia, dala som si termoprádlo, dala som si slúchatka, že ja sa idem sama prechádzať aspoň na hodinu, že možno mi pomôže proste pohyb. Došla som z tej prechádzky, zrútila som sa nervovo tak, jak nikdy. Lebo ti to nepomohlo? Vôbec, že mne to vôbec nepomohlo. Ja som tu chodila 10 000 krokov, že ja som sa proste prechádzala v tom počasí a vlastne cítim sa vlastne ešte unavenejšie, než keď som tam išla a necítim sa vôbec, že by sa mi uľavilo. A vlastne do toho celého som mala ako keby pocit, že ty si mi ako keby, že není dostatočnou oporou a že so mnou možno netráviš toľko času, koľko som si predstavovala, že by si mohol, ale zároveň som si neuvedomovala, že tým, aká som bola vlastne neznesiteľná, som ťa od seba odháňala. Áno. A keď nie odháňala, tak možno tak, že som ti to neukazovala možno, že ťa pri sebe potrebujem. Že ty si mal pocit, ako keď má proste žena PMS. Že daj mi pokoj. Áno, že daj mi pokoj, ja si to proste nejako sama tu akože vyrieším a bude dobre. Áno. Ale ako keby ja som ale zase... pritom chodil som za tebou, že potrebuješ niečo, hento, toto. Áno, len pre mňa to bolo také, ako keby, že mne to vyzeralo, že to robí proste z povinností, že sa tak pri mne zastaví, občas tak akože zasmoltolkujeme, lenže on fakt sa snažil ako keby minimalizovať ten čas. Nájsť niekde, že niečo, čoho sa chytím, vieš, že áno, prišiel som k smalltalku, lebo vždycky to tak bolo, že prišiel nejaký smalltalk a vedeli sme rozvinúť do nejakej hlbšej konverzácie. Ja som prišiel k tomu smalltalku a videl som, že tie odpovede boli také celkom krátke. Strohé. A vlastne som si povedal, že no dobre, no tak asi ju nechám ešte. Že akože ja som si to plne uvedomoval a chápal som tie tvoje hormóny, že jediné, čo mne reálne že vadilo, bolo, že si to nechcela priznať. No, ja som ich nechápala. No. Tam bol asi problém, že ako keby ja som to nevedela vykomunikovať v tej chvíli. Je to už téma, ktorú sme si prešli aj na párovej terapii a proste nakoniec sme sa na tom zasmiali a budeme vedieť do budúcna, že ako na to. Pre mňa to bolo, ako keby mňa to vlastne hrozne vydesilo, že som ťa vlastne tak potrebovala, ale nevedela som ti to vykomunikovať, zároveň som ťa proste odháňala a mne to prišlo, že... A vlastne som cítila takú oddialenosť možno nás dvoch a to ma vlastne vydesilo. Áno. Že vlastne v tých mojich katastrofických scenároch, ktoré boli proste znásobené tými hormónmi, ja som proste videla to, že to dieťa, ktoré bude Satan, čo bude furt revať a ktorý nám nedá spať, tu ešte ani není. A my už teraz sa sme ako keby proste oddialujeme. Presne, že sa už, ale ja som sa ti reálne, že neoddialoval. Ja viem, len proste mne to... Ja som to iba tak bral, že proste, že teraz potrebuješ čas pre seba a ja som že to bolo to najhoršie, že tak ty tvrdíš teraz, že chcela si ma pri sebe, ale proste všetky tvoje výstupy boli, že nechaj ma tak. No a toto bolo to, čo som si neuvedomovala. Takže vlastne, áno, dávala som mu to ako keby za vinu a tým pádom v mojich očiach to bolo, že jednak som bola smutná, jednak som bola proste nasraná, že mi príde, že som na to sama a že ty si vlastne v pohode akože a čakáš, kedy ma to prejde, alebo tak vieš, že no... Áno, ty si hovorila, že to sarali také veci, že ja neviem, bol som za počítačom a ona počula vedľa z izby, jak ja sa tam smejem s chalanmi a ju to nasralo. A nie nasralo, to bolo vyslovene, že som sa cítila, že aha, takže ty ma trízniš. Dobre, takže ja sa tu cítim takto a ty sa mi za chrbtom smeješ s kamarátmi, to není vtipné,
to Ale- nechcem počúvať, sťahujem sa do obývačky, aby som to nepočula, aby boli medzi nami 4 steny a nie iba jedna. Presne, no. A ja som vlastne sa potom nejako bavila o tom akože s bratom, že jednoducho fakt to akože nedávam a že už by som bola rada, že by prišla tá zlatá éra druhého trimestra. A on mi tak nejako povedal akože takto mal stisnúť tú riťku, ale naznačil mi, že proste, že áno, je okolo mňa naozaj taká aura, že aj on zvažuje, čo môže povedať a ako to povie, lebo proste, že som nejaká pasívne, agresívne, toxicko, proste celá nejaká naprúdená. Áno. A vtedy som si povedala, že ty kokos, že... Keď už to povedia dvaja ľudia a do toho človek, s ktorým akože trávime spolu veľa času s bratom, ale ako keby je to tak možno... No tak sú to dvaja ľudia, čo ťa dobre poznajú. Áno, a s ním trávim 5 až 10% času množstva, jak s tebou. Áno. A keď on si to všimol, tak akože... Takže si vlastne uvedomila, že nehovoril som ti blbosti. Áno, ale ale že zároveň... vlastne som to hovoril preto, lebo nášmu vzťahu chcem pomôcť. Áno. A nie len preto, aby som... Lebo ty si to brala tak, že ja mám potrebu stále seba obhajovať. No. A ja som mala stále potrebu ťa obviňovať. Áno. A chcela som, aby to už konečne prišlo, že si to priznáš, že si to proste zanedbal. Čo z časti áno. Že my sme si ako keby obidva priznali ten podiel viny, jednoducho bola to pre nás nová situácia a ja som naozaj, aj mi to proste hovorili kamošky, aj keď som sa už keď bolo lepšie, tak som sa o tom bavila s ľuďmi a naozaj mi strašne veľa ľudí povedalo, že keď ťa hen tak oplískajú tie hormóny, že ty si fakt iný človek. Takže vlastne nikto nemohol za to, že že ja som bola iný človek, takže to bolo ako keby si bol možno vo vzťahu s niekým iným. A ten niekto iný sa mi nepáčil. No, tak už ho nevolaj na budúce. Dobre. Takže už nebudeme mať druhé? Akože môžeme. Či zvládneš ju na chvíľu? Teraz už bude dobre na tom to, že ona si to bude vedieť priznať rovno od začiatku. Že si to bude pamätať. Že už... A ty budeš vedieť, že keď ťa možno bude trošku odsúvať, že máš ísť a proste na silu sa jej pritúliť. Áno, že už mám vlastne ten recept na to, že ako túto fázu zvládnuť v pohode a vlastne aj vy budete mať, keď ste si toto vypočuli, ten recept, že teda ženy, vy si priznajte, že áno, niečo sa s vami deje, lebo však je to normálne. A muži, vy musíte byť ohľaduplnejší v tejto časti a proste viac sa im venovať, aj keď to vyzerá tak, že nechcú, aby ste sa im venovali. Občas niekedy trošku zatnúť zuby. Takže, a hlavne, aby ste sa za to akože podľa mňa aj neobviňovali, lebo ja teraz nechcem, aby to vyznelo tak, že ja som si priznala chybu, ja som bola strašne neznesiteľná. To nie. Áno, bola som. No, lebo proste tak to je. Stalo sa, proste jednoducho vieme, jaký je dôvod. Áno. A že to proste stálo za to. Áno. Že už máme papriku v bruchu. Paprika. Takže toto bolo naozaj niečo, čo ma fakt, že prekvapilo. Čo bolo fakt, že ťažké. A čo ale pritom som... sa aj o tom hovorí veľa. Akože... Hovorí sa o tom, ale podľa mňa ty si to nevieš predstaviť, kým si to nezažiješ a hlavne ako keby, že ono sa o tom hovorí, ale len tak akože na povrchu, že žena je nervózna, alebo že je veľa plače, alebo že je proste agresívna. Áno. Ale keby, že nikdy že som nepočula, že by niekto dopodrobne rozobral, že ty máš fakt katastrofické scenáre, ty vidíš všetko úplne v zlom, že tak do hĺbky si to prežiť a precítiť, to asi fakt musíš iba zažiť, alebo si to zažiť ako niekto blízky, že to na teba vplýva. Ale chcela som teraz povedať, že vymenila by som to za tie napínačky, že by tie napínania netrvali 3 týždne, ale 3 mesiace, aby som nemusela zažiť toto. Aj ja. OK, ale ja som chcela povedať, že ja vlastne nie. Lebo mám pocit, že nás to akože zase niekam posunulo, zase to bol proste ďalší konflikt, zase to bola nejaká situácia, kedy som nadobudla presne takéto vzťahové sebavedomie, že OK, bolo to proste jedna, možno aj akože zatiaľ, že z najťažších vecí by som povedala, alebo možno to nebolo nejako viditeľné. Akože pre mňa až tak nie, asi pre teba. Pre mňa hej, ale to je zase, že ja som sa fakt cítila proste vnútorne nie úplne dobre a možno som si to ani neuvedomovala, ako veľmi zle som sa cítila v tej chvíli, ale teraz, keď už to prešlo a keď som akože zo mňa opadli tie hormóny, tak to cítim, že sa to proste nedá porovnať, ale stále a ja to cítim. Ale stále si stojím za tým, že by som to asi nemenila, lebo zás mám takéto, že ďalšia vec, čo sme zvládli, ďalšia vec, čo nás nezlomila, ďalšia vec, ktorej sme proste vyšli silnejší a že nebudeme musieť pridávať čierno-biele video na Instagram. A potom sa sťažovať, že všetci riešia náš vzťah, keď sme verejne známi a všetko so svojím vzťahom aj tak zdieľame na internete. Ale
Ale? Ja by som len chcel, akože tak, že aby ste sa nezlakli toho tehotenstva, tak po prvom trimestre prichádza druhý trimester a to je vážna bomba. Vážna bomba. Akože je to vážne dobré. Bomba. Akože a ďalšia vec je, že to, že my sme mali prvý trimester takýto, ešte neznamená, že vy ho budete mať úplne rovnaký. Možno to proste iba pregrcáte a budete sa cítiť svojmu partnerovi najbližšie, lebo vám bude celý čas proste držať vlasy, hej, nad záchodom. Jednoducho, toto je proste naša skúsenosť a iba som si povedala, že keby to má pomôcť jednej osobe, lebo ja by som si to tiež rada vypočula, keby mi toto niekto povedal predtým takto dopodrobná, tak to stojí za to a budeme o tom rozprávať. No ale ešte, aby som tak rýchlo zhrnula, ja som si to tu zapísala, že celkovo, že príznaky, akože fyzické všetky, hej, prvého trimestra, čo som mala. Takže extrémna únava, to som hovorila, to prešlo kedy? Pred mesiacom. No. To trvalo dosť dlho. To bolo dosť dlho. Že bez poobedného šlofíka vôbec, ale v tých najhorších dňoch to bolo tak, že ja som spala proste 4-5 krát denne. Že ja som reálne bola fakt jak taký kojenec. Že ja som bola hore. Ja by som ťa prirovnal k Pokémonovi Snorlax. Tak to neviem, čo je. On stále spí. Aha. A on je taký gulatučky tiež. Taký macko veľký. Zlatý. Ale však ako... Ja viem. Tu máme jeden úplne, že z prvých, čo som vlastne bola, že to je divné. Zadýchávanie sa na schodoch a pri chôdzi. A reálne niekedy som mala pocit, že sa zadýcham z dlhšieho súvetia. Ja som nemal pocit pri tých hádkach. Tak pri hádke nie, tam som mala... Tam si išla, normálne si dávala double timey. Ale akože za takých akože normálnych okolností, že vyšla som po schodoch a to nemuselo byť, že na 6 zrovna, ale proste iba po schodoch. No a bola som, že tak toto by som očakávala v 3. trimestri, keď budem mať bachor, ty kokos, jak ozaj ten Asterix a Obelix a že prečo sa mi to deje, keď ešte som akože tu tehotná týždeň. No ale že vraj je to teda naozaj spôsobené tým, že proste tie hormóny a ten objem krvi sa ti zväčšuje a proste celé sa to tak pripravuje a že ty vlastne ten prvý trimester ideš na dlh, lebo tvoríš tú placentu, ty robíš tú robotu za tú placentu, keď to mám úplne že najlogickejšie povedať, dúfam, že nehovorím blbosť, ale kebyže potom preberá tú úlohu tá placenta a ty si už akože free, že máš proste ponožku ako doby. Pocit plnosti nafúknutia vetry, to sme prebrali. Proste celá si akože nadúta, to je ešte v časoch úplne v prvých týždňoch, kedy ešte nemáš ani brucho. Vlastne ho máš, ale to sú len vetry, len proste nadutá si celá, jak proste po hrnci segedínu, aj keď si žiadny segedín nejedla. No aj to smrdí, jak po hrnci segedínu. Mám tu extrémne nafúčané veľké bolavé cecky a bradavky. Toto mne úplne nevadilo. To je Denková obľúbená časť, najobľúbenejšia. Áno, ja túto časť tehotenstva akože zbožňujem. Toto je vlastne prvý fyzický príznak, vďaka ktorému ty si to odhalil, že určite sa to už ja som deje. povedal, že ty si určite tehotná, lebo som videl už po týždni, že to rástlo. No. A ja som bol... Čím viac to rástlo, tým viac som bol ja šťastný. Ale ja som nebola úplne taká šťastná, lebo fakt to je extrémne nepríjemné, je to bolavé, je to proste, nevieš si ľahnúť, nie že na brucho, ani na bok poriadne. No. A hlavne som si všimla, teraz nedávno sme zistili, že mne sa normálne stihli spraviť už strie zo spodu, tuto, normálne nové fialové proste strie. Hovorím si paráda, ale však nevadí, je to jedna z, jak sa to hovorí, pamiatok na toto obdobie. To sú jazvy krásy. Plus to bolo tak zlé tie prvé mesiace, že mne sa normálne, ja si to pamätám, že mne sa jednu noc snívalo, že mne tak už mi idú proste vybuchnúť, že sa mi normálne roztrhali. No tak lebo strie sú v podstate... Akože snívalo sa ti. Áno, že sa mi normálne snívalo, že sa mi potrhala tá koža, ale že až do krvi, do mesa, že už nevedeli, kam majú proste rásť tie cecky. Tak ma proste boleli, tak už boli obrovitánske, že normálne sa mi toto snívalo. Takže ráno som sa zobudila, hneď som kúkala, že všetko v poriadku. Vlčí hlad, napínanie, smrady, chladnička, mekáč, ale mekáč iba akože čisto, že olej prepálený mi smrdel, že to aj keď som došla babke a voňali tam rezne, čo za normálnych okolností by som povedala, že mňam voňajú tu rezne, proste olej cítiš, tak to z toho ma vedelo napnúť, ale ja som sa vydýchala a potom dobre a v pohode som si ten mekáč dala za 10 minút a v pohode som si dala aj ten rezeň, ale ako keby, že ten olej mi smrdel. A smrdelo mi v obchodoch, čo ideš okolo tých lahôdkových, že salámy, párky, šunky, no tak toto. Normálne som išla jedenkrát a jednoducho nevedela som vybrať inú trasu po tom obchode, lebo proste musela som tadiaľ prejsť.
a normálne ti ma akože naplože na hlas. A bolo to zvláštne, lebo na mňa kúkali, že čo sa mi deje. Ale akože toto mi fakt smrdelo a ani som to jednu dobu vôbec nemohla jesť. To bolo jediné, čo mi fakt bolo, že nechutné. To bolo nejak v tom období, jak si aj tie párky spravila. Áno, to bolo presne v tom období, jak som si tie párky spravila. Na to som si spravila tú obloženú knedlu zo šunkou a so syrom. Knedlu? Žemlu? No ja myslím, na ten segedin ľudia mne skapala kapusta. Ja som mala proste kapustu natlačenú, s detkom sme to robili, prvýkrát som mala doma, som si pestovala proste svoju kapustu, teraz dojdem a plesnivá. No Na nervy a bola som z toho. strašne dobrá. Strašne bola dobrá, úplne taká kyslá bola, že že si dala segedín a tuto ťa až pichalo, jak bola kyslá, úplne parádne kyslá. No ale je plesivá, za normálnych okolností by som bola normálne taká, že by som to akože obrala, vyhodila by som 5 cm a pod tým je to určite v pohode, ale nakoľko nemôžeme jesť plesnivé syry a nivu, tak nebudeme to riskovať, čiže kapusta pôjde do koša. To bola iba taká vsúka, no a ja vlastne odvtedy snívam o segedine, ale nechcem ho robiť z kupovanej kapusty, lebo naša kapusta je naša kapusta. Takže dajme preto si minútu knedle. ticha za našu skapatú kapustu. Áno, ďakujeme. Čo ma prekvapilo, je tehotenská nádcha. Áno, vlastne. To som naozaj netušila, že také čo existuje, ale od momentu, kedy som začala byť tak asi 3 týždne tehotná, mám tak proste, každý že večer zapchatý non-stop zapchatý nos, že cez deň proste soplím a večer pred spaním máš proste zapchatý nos, musíš si líhať podľa toho, ktorú dierku, furt vydávam nejaké zvuky, furt sa to odtiaľ snažím dostať a proste nejde to, no. Tým, že vlastne nemôžeš žiadne spreje poriadne, jediné, čo môžeš, je morská sol, ktorá pomáha hovno, tak proste je to, že ja som človek, a to sa priznám, a vy to nerobte, ale ja som veľmi ľahko navyknutelná na mukonazál, to je proste sprej, na ktorý som vedela byť závislá a vždy, keď som bola chorá, tak som siahala potom, lebo som vedela, že nič iné mi nepomôže a že vedela som, že ho môžem užívať iba 7 dní a vždy som ho doužívala celý a možno som si kúpila ešte jeden, pretože tam už nešlo o to, že som chorá, ale že proste mi tá sliznica opúcha, lebo chce tú látku, ktorá mi ten opúch zmiernila, že do pár sekúnd. No takže ja ako človek, ktorý keď mal, že trošku zapchatý nos, hneď som siahala po mukonazále a riskovala to, že sa toho zase nebudem vedieť zbaviť a že sa budem musieť odúčať. Som dostala tehotenskú nádchu a každý večer zaspávam s plným nosom. Myslím si, že toto ma navždy odúči od mukonazálu, lebo už som si na to asi tak zvykla, že proste už som, že proste je to tak. No. Čítala som si čo s tým, nič, treba porodiť. Výborné, ďakujem. A je to vlastne tým, že máš viac krvi. Aj tým, že máš proste aj prekrvenejšie tie sliznice, aj to zase súvisí s tým progesterónom, proste nerozumiem, ale akože je to celkom otravné a celkom ale aj, že proste mávajú to ženy. Že není to, že... časté. No, ale nepočula som o tom dovtedy. Časté cikanie aj v noci, klasika. Áno. Masné vlasy, to už chvála Bohu nemám, ale to bol jedný z takých prvých príznakov, že som si umyla hlavu a pomaly som mala pocit, že za 4 hodiny už to nebolo ono. Každý deň som si musela umývať tú toto hlavu. Toto som si ja napríklad nevšimol. No to som si teda ja veru všimla. A hlavne celkovo, akože teraz som si chystala nejaké videá, ktoré ešte chceme pridať z tohto obdobia a ja som tam vyzerala strašne. Áno. Jak mátoha, jak samara, jak nejaké strašidlo, proste masná, zanedbaná, vycucnutá zo života, bez energie, bledá. Proste to bolo ja normálne. A ešte aj nepríjemná. No teraz si predstav, že prečo som sa ťa bál vlastne. Veď áno, však ty ja sa aj nečudujem. Tak ja som mal ozaj horor kruh. No som úplný mal kruh, doma. úplná samara, hovorím. Fakt to existuje, že druhý trimester je zlatá éra tehotenstva. Naozaj sa tak cítim, že až by som to povedala, že žiarím, ale možno je to len proste strašný kontrast s tým, čo tu bolo ešte pred pár mesiacmi. Není, akože ja som to povedal aj, že ja som akože zvyknutý na to, že sa smeješ, že sa zabavíme, ale proste ty sa smeješ na úplných nezmysloch, čo poviem. Že fakt mám dobrú náladu, áno, no. Že fakt poviem niečo, čo je úplne nevtipné, iba len tak, že proste, že neviem, presadal som do auta, že pricvikol som si vajco a ty si sa rozpískala tak, že dovidenia. No. A potom vlastne ti vyliezol pupok a rozpískala sa ešte viac. Proste, jak som mala ten záchvat, jak som pumpovala s tým bruchom, tak zrazu pozerám a už mi začína trošku vyliezať pupok. Tak naruby. Ale bol proste úplne naruby, že ty kokos, čo sa deje, že zatlač mi ho naspäť a neišlo to. Potom sme tam pískali spolu na tom, že neišiel naspäť zatlačiť pupok. No, takže teraz sa cítim fakt, že veľmi, veľmi dobre. A ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Dobre, ešte tu mám, že čo odkážeme mužom, že majú robiť, nerobiť. Myslím si, že to sme povedali, ako sme sa z toho poučili my. No, ale akože môžeme to zhrnúť, čo robiť, čo nerobiť. Zhrň to. Tak akože nedráždi hada bosou nohou po hlave. Za mňa, keď môžem začať s tým, čo muži nemajú robiť, tak ja chápem, že tá žena
je možno fakt neznesiteľná, ale kebyže stále majte na pamäti, že ona je neznesiteľná aj pre seba, ona naozaj bojuje sama so sebou a že je to pre ňu proste strašne príjemné, tak ako keby nesnažte sa, možno aj tak, že v spoločnosti, nehovorím, že ty si to robil, ale viem, že by ma to nasralo, alebo by ma to sklamalo, keby si to robil, že nesnažte sa ako keby stavať do tej pozície obete vy. Že ak je to proste pre vás ťažké, jak vy máte doma proste Hitlera, to použijem tvoje slovo z minula, ale ako keby chápeš, že proste, že... Podľa mňa je hlavné, že doma komunikujte o tom, lebo my sme napríklad boli zvyknutí komunikovať, vždy sme si všetko vykomunikovali, len ty si v tom období ako keby nechcela komunikovať. Áno. Že nekomunikovala si svoje emócie, nekomunikovala si to, ako sa cítiš a nekomunikovala si to, čo chceš. A to by som poradil zase vám ženám, že to vy robte. Vy muži buďte zhovievaví a snažte sa viac, ale zase ženy, vy komunikujte, čo chcete, lebo my sme není veškine veškine Teodory a nevyleščíme vám z koule. Ani z našich koulí. Nevyveštíme. Povedal som vyleščíme? Ale leštiť koule si môžete, lebo to naozaj nie je niečo, čo sa bude diať z našej strany v tomto období. Áno. Keďže vyzeráme a cítime sa ako samari a vás trochu nenávidíme. Áno. No, ale to som ešte chcela povedať, že práve, že ty hovoríš, že nie ste Teodory, ale ja hovorím, mohli by ste byť. Áno, ja ako viem. Do určitej miery určite. Určite. V tomto období, keď môžeme pýtať žolíka na to, aby ste niekedy boli Teodory a snažili sa nám vyčítať, čo si myslíme, ale ani sami to nevieme, tak je to práve v prvom trimestri, podľa mňa. Len ono je na prd, že keď 10 krát sa to snažíš vyčítať a 10 krát sa netrafíš, tak ako keby... Tak to si zlá leštkyňa. Leštkyňa. Teodor. Teodor. No, takže trošku nám to skúste aj vy uľahčiť tým, že nám akože budete komunikovať tie svoje emócie. Ale hlavne nechoďte proste na seba cez tie výčitky. Ale to som ti ja nerobil, až keď som vybuchol. Ešte raz hovorím, že to hovorím nie, že čo si ty robil alebo nerobil, dávame rady do budúcna. Aha, prepáčte, ja som tam videl. Nemusíš sa hneď brániť. Dobre. No, on má také PTSD z toho. Áno, to mi zostalo, že ja už sa idem obranovať. My sme sa vás pýtali na Instagrame, či máte nejaké otázky. Ja si myslím, že väčšinu z nich sme zodpovedali, ale videla som tu aj nejaké, ktoré boli zaujímavé. Je tu, že na čo som mala najväčšie chute, no tú tomiamku, ale ako keby, že stále to nebolo nič nejaké zvláštne, hej, že žiadne proste zvláštne kombinácie, žiadne veci, ktoré som predtým nelúbila a teraz ľúbim. Skôr si mala to, že keď si nevedela, na čo máš chuť, takže tá tomianka bola taká, že to vedela zachrániť. Áno, že mala som také SOS jedlá. Či bude video, kde budeme ukazovať pohlavie. Včera sme ho vymysleli, dohodli sme sa, že pre dobro všetkých zúčastnených aj toho prenatálneho dieťaťa bude lepšie, keď to bude vymýšľať Alex. Keď to bude môj nápad. Áno, a my sme sa tak, že oznamovacie video som ja vymyslel vlastne. Áno. A teraz toto... To už si uletel s tým, čo vymyslel. Keď chceš, môžeš to povedať. Nebudem to hovoriť. Dobre. Alebo môžem. Povedz. No ja som proste videl typkov, že proste dali na stôl červené a modré nápoje. Tam bola vlastne obálka, že aké to je pohlavie, tak oni si prečítali, aké to je pohlavie, vypili proste ten nápoj, ktoré pohlavie to bolo, čiže dajme tomu, keď to bol chlapec, tak vypili modrý nápoj. Ale ten akože... Otec to nevidel, že čo vypili. A proste otec pred nimi otvoril surströmming a oni sa akože dogrckali a akej farby išiel nápoj, tak také pohlavie to bolo. Ale ne, to bol extrém, ja som to proste priznal, že to je extrém, ale mne to proste prišlo tak dobre primitívne. Ja som vyrastal na Jackese, odo mňa nečakajte veľa. Alebo teda nie, že nečakajte veľa, ale proste ja sa nebránim úplne primitívnemu humoru, takže... Ty si svoju šancu na ale mal som vymyslenie potom videa. aj menej invazívne metódy. Ako mal si, ale... Mal som aj, že preteky mangalíc. No jednoducho sme to uzavreli tak, že Denko využil svoj maximálny potenciál pri vymýšľaní nášho oznamovacieho videa, za tomu patria všetky kredity, ale tam to stopneme teraz na chvíľku a dostaneme priestor ja. Si to. Áno. Takže to bude proste 50/50. Takže som to včera vymyslela, Denko nakoniec hodnotil, že je to veľmi dobrý nápad. Že je to dobrý nápad a že vlastne... Je veľmi dobré, že som to vlastne aj nechal na teba, lebo ja som ti aj povedal, že však ja to vlastne nechám na teba, že toto sú iba moje nápady. Áno, my sme sa zhodli na tom, že mňa nič nevedelo napadnúť a on mal iba akože kreatívny poplach, tak proste skúšal niečo, ale som povedala, že nie, ja to vymyslím, len mi daj čas. V prípade, že si mala nevoľnosti a zvracala si, tak čo ti pomáhalo? To je vlastne hrozné. Ja teraz vlastne idem súcitiť so všetkými ženami, ktoré sú fakt, že na tabletkách od gynekológa, aby to nejako vedeli prežiť, ktoré proste fakt, že chudnú počas toho prvého trimestra. Ja som bola tá trapná, ktorej proste pomohli, alebo teda ako keby v najhoršom som mala pri sebe tie
zázvorové lízatka z lekárne. Len to sú proste tie baby, oni chudiatka tak točia, že proste oni fakt strávia celé dň nad tým záchodom a potom len tie videá, že niekto za nimi dojde a opýta sa ich, že a skúšala si zázvorové lízatko? Proste, že áno, nie, akože neskúšala to ju určite nenapadlo. To ju určite nenapadlo. Celý deň nad záchodom. Ježiš, to som bola na krvi na endokrinológii a ja hovorím, že prosím vás, že môžem si otvoriť lízatko, že proste, že je mi fakt že zle, že som tu proste nalačno a bolo proste 10 hodín a oni na mňa pozerajú, že a prečo ste nalačno? Ja, že však, lebo mi idete brať krv a ona, že ale to tu nemusíte byť nalačno. Ja, že aha, tak to som nevedela, tak ja som si s tým lízatkom, úplne som si to tam proste cuckala, ona mi brala krv, robili mi EKG, potom ja s tým doktorom som komunikovala a opäť som mala to lízatko jak vandrak proste v ústach, ale boli zlatí a pobavilo ich to, že proste si cuckam lízatko, lebo ináč by sme sa nepočuli cez to moje napínanie. Nebali ste sa spolu spávať, že ublížite bábätku? Môj muž áno. Áno. Ja som to aj vysvetľoval, Alex, že extrémne ma akože priťahuje stále, že vôbec sa nič na tom nezmenilo. Ešte práve si uvážim viac, lebo teraz mi príde jej telo ako taký chrám, lebo proste plodí nový život. Toto keď mi povedali, je, že jaký chrám, čo ty mi tu splietáš o chrámoch, proste tak do toho chrámu, akože však už je to dlho, akože. No lebo my sme vlastne kvôli tým tvojim čípkom nemohli, progesterónovým. Bolo to ťažšie pre nás obidvoch a potom pre mňa to bolo podľa mňa ťažšie. Asi áno, no. A potom ja som mal takéto, že ja som sa úplne tak, no mal som také výčitky, že vieš, že to bábätko tam tak nejak je a zrazu niečo do ho bude drgať. To nie je pravda, akože asi ho tam trošku pohegluje, ale tak ako videl si, čo sa deje s tým dieťaťom, keď sa žena smeje, no tak tam už nemôže byť taký rozdiel. No však to asi nie. No, ako toto ja som fakt, že nečakala a ani som nevedela, že takto to akože muži nejako akože riešia. Ale vidíš, tak a prežívajú, veď OK, však preto som to vytiahla, že akože je to téma a poďme sa o tom pobaviť. Ja som bol skôr taký, že ja som hovoril, že keď treba, tak moje ústa sú k dispozícii. Akože áno, len ja ešte som zabudla na jednu vec, čo ma extrémne prekvapila na tehotenstve a to je, ako sa mi začalo meniť telo. No však samozrejme, že akože trošku priberáš, aj proste možno ješ trochu viacej, ale jednoducho to telo sa pripravuje, ukladá si tie tuky, lebo proste sa chceš pripraviť a tak ďalej, lenže mne sa to prejavilo na tom, že mne sa extrémne začala ako keby objavovať celulitída, ale aj na miestach, na ktoré som predtým nebola úplne zvyknutá, že nehovorím teraz, že mám celulitidové ruky, ale keby, že keď si tak stlačím, tak vidím to tam, že čo sa tam deje. A napríklad na nohách, na stehnách to vidím, že aj keď si natieram každý večer nohy napríklad, alebo ty keď mi natieraš, tak vidím, že netreba až tak veľa úsilia na to, aby sa tam tá celulitida spravila. Na zadku to ani nehovorím. A to ja som bola ten človek, ktorý keď akože cvičil, tak som tú celulitidu nemala, respektíve vedela mi veľmi rýchlo zmiznúť. A ako keby, že až keď som sa prestala hýbať úplne na dlho, tak sa mi začala objavovať tá celulitida, ale ako keby, že teraz to prišlo tak húfne, tak naraz a som z toho trošku vydesená a snažím sa s tým akože trošku zmierovať postupne. A vlastne si myslela, že si pre mňa asexuálna. Áno, a mne to vlastne, že ja som tak presne, že bojovala sama so sebou, teraz vidíš, že priberáš, aj tak proste občas prídu nejaké poznámky od okolia, potom sa to tí ľudia snažia zachrániť, že ale však vlastne však si tehotná, že však to nikto nerieši a to je zlaté, ale proste stále tá prvotná informácia bola, že si nejaká baculatá už a že to už je vidieť a že sa nejako zagulaťuješ a že ešte nemáš brucho, ale máš vlastne všetko ostatné. Takže vlastne ono sa ti to tak postupne akože zarýva do tých myšlienok, teraz vidíš to aj sama v tom zrkadle, do toho máš proste celulitidu, ktorú si predtým nemala, do toho už by ste teoreticky mohli, ale ten chlap sa k tomu nejako nemá a potom keď sa ho opýtaš, čo sa deje, tak on ti povie, že tvoje telo je chrám a že ja ho nechcem znesvetiť a tak to úplne kúkaš, že tak akože takúto výhovorku, čo ty si jak ale to nebola ty si jak jeleň v rúji, proste celoročne, že už skôr ja som tá, čo ti poviem, že láska akože jakoby akoby ňugy, áno. Ňugy. tak zrazu on dojde, že tvoje telo je chrám a no tak ja som bola, že tak to si akože už ozaj, no mne to došlo, že tebe drbe, že to si nevedel vymyslieť niečo lepšie, však normálne mi povedz, že som proste tlstá svíňa a že ale to vôbec tak ja nebolo. Viem, ale ako však vieš dobre, chvíli... že proste, že napríklad, jak ti začali jak mi začala doriastať noha. Doriastla mi noha. Ruka alebo noha to bola? Noha, to je jedno. No, že proste, jak ti začali rásť prstia, tak vieš, že som bol, že vieš, že proste no veď akože... áno, ale vtedy som mala len cecky veľké a nič k tomu. Že medzi tým prišla tá celulitida a tak mňa v hlave napadlo, že ty kokos, tak to už keď môj muž nechce nič robiť a povie mi, že moje telo je chrám,
čo ty si v živote v chráme nebol, ani sa tam nechystáš, tak to je úplne také pre mňa, že Ja bože. som teda potom ti aj hlavne hovoril, že aj z toho ako keby medicínskeho hľadiska, tak že som sa bál, že tam môžeš zaviesť nejakú, ja neviem, tú kvasinkovú infekciu a takéto. Áno, akože môže sa stať samozrejme, ale že teda... to je bežná vec proste, vieš, že tak jak aj vtedy, keď som ochorel a dal som si to rúško, aj keď sme boli v jednej domácnosti, že znížil som pravdepodobnosť, že to chytíš, tak rovnako som chcel byť aj proste teraz doma, že proste nechcem riskovať, že zrazu... Jasné. Každopádne uzavrieme to tak, dúfam, že je to teda verejne známa informácia a dostupná, že pokiaľ je všetko v poriadku a nemáte nejaké rizikové tehotenstvo, alebo nie ste, ja neviem, nejako, že tesne pred pôrodom, aj keď už prenášaš, sa odporúča práve, že nejak to poďme akože... Áno. To normálne akože je jedna z taktík. Ja, že keď už je dlhšie, jak mal byť termín, tak proste treba to vyvolať. Nechceš oxytocín? Pichni ho do chrámu. No, každopádne v takýchto ranných štádiách je to úplne bezpečné a dajte mi vedieť do komentárov, toto ma akože fakt zaujíma, ale ako keby, že podľa mňa toto viacej riešia naozaj, že muži. Môže byť? Jak ženy, lebo ja som fakt nepočula, že by niekedy žena mala s týmto problém, že ja sa bojím pokiaľ je všetko v poriadku a ešte poriadne ani to brucho nemáš a hlavne ešte to som bola, že akože tak pomekým sa dá, lebo proste za pár mesiacov to brucho už bude veľké, to už budeme ozaj dvaja tulení, proste to bude už veľmi obmedzujúce. Chcela si tým povedať, že ja som tlstý aj bez toho, aby som bol tehotný, chápem. Tak pretekáme sa s tými brúchami, no. Akože áno, a však preto mám už dietu, no ale... No, tak sme to tak zhodnotili, že sme tak narovnako a že bolo by dobre, keby Denkové začalo trošku ubúdať a moje pribúdať. Ale vlastne, raz sme aj tak akože toto a potom som išiel na Discord a hovorím, že no, že bol som si navštíviť dieťa. Tak to je uchyl. Tak jasné, že keď to berieš takto, takže potom sa ti do toho nechce. No však, lebo proste mi to prišlo vtipné, no. To je, že tak to je uchylné. Však, ale ono sa to reálne dialo. Však akože dobre, ale tak nemusíme to takto akože zase pomenúvávať, hej? Však dobre, ale ako, to je úplne jedno, že jak to pomenuješ podľa mňa, keď sa to reálne akože stalo. Však hej, ale že nemusíš to pripúšťať. Môžeš sa na tú chvíľu tváriť, že tam nikto není. Jaj? Akože nikto nie je doma. No v tom chráme, že je prázdny. Dobre. Nesmrdel ti Denko? Smrdel som ti? Nesmrdel, len si mala silnejší čuch. Strašne som sa toho bála, že sa to môže stať, lebo počula som o prípadoch, kedy v tých lepších prípadoch ženám začala smrdiť proste mužová voňavka a povedali im, že prosím ťa, toto si už v živote na seba nenašpliecha, lebo sa dovracám. To sa nedialo, ja som stále rada, keď sa navoňavkuješ, ale má som a aj stále mám lepší čuch a že všetko cítim výraznejšie a skôr cítim proste, keď ja sa spotím, alebo keď ty sa spotíš, že proste cítim to silnejšie, takže mám pocit, že to smrdí viac, ale smrdí to tak ako vždy, len proste to cítim viac. No a to som chcela povedať, že niektoré ženy mali normálne, že im smrdel vlastný muž, že akože jeho aróma, akože normálna kožná, ja ťa stále ľúbim voňať, hej, že áno. Čak to je celá pointa spolunažívania, že si proste musia ľudia voňať a im proste prestal voňať ten partner, čo je pre mňa hrozná predstava, no lenže sú ženy, ktorým sa to že nevrátilo ani. Normálne som minule počúvala podcast, myslím, že to bola Peťa z Evelyn a bavili sa presne o tomto, že bola tam proste jedna žena, ktorej ten muž vlastne smrdí, už je to niekoľko rokov, ale tak samozrejme, že nechce raniť jeho city, vážne trpí pri situáciách nejakých akože intimných a tak, ale proste čo s tým spravíš, keď ľúbiš toho človeka, chceš s ním byť, on s tým nemá čo spraviť, nepomôže mu, keď sa proste navoňa stále tam cíti tú jeho voňu, ktorá je není proste príjemná zrazu. To je hrozné. No takže to sa nám chvála Bohu nestalo. Že ako sme to povedali rodine a či sme to tajili alebo čo? Moja mamina teda o tom vedela, že to ideme podstúpiť, tvoji rodičia o tom nevedeli. Moja mamina sa to dozvedela vlastne deň po Vianociach, keď sme išli do Rakúska, tak sme jej doniesli obálku a v nej bol akože test, takže tá sa tešila. A z mojej rodiny to vedeli tak, že deti, hej, títo bratranci, sesternice, tí Janka, Danka, Harry a Marv. A plus krstnej som to povedala. A mamina už potom neskôr akože vedela, ale teda tým, že to nebolo úplne prekvapko a že sme vedeli, že to budeme riešiť takto, tak to vedeli aj väčšina blízkych kamarátov, že jednoducho
nebolo to nejako extra. Hlavne nám potom prišlo, že oni vedia, že to podstupujeme, vedia, že ja som na hormonálnej stimulácii, vedia, kedy je cca transfer a už nám prišlo také divné sa teraz hrať akože na nejakých strašne tajomných, že no počkajte si 3 mesiace. Ja som to rozprával všade a tešil som sa z toho. No, takže ja som úplne nadšený, ja už som to bral jak vybavenú vec. No, takže vlastne sme to nejako extrémne netajili, ale vtipné bolo, ako sa to dozvedel môj tato a vlastne táto časť rodiny, lebo vlastne tým, že sme sa to dozvedeli na Vianoce, tak 25. prvý sviatok Vianočný sme išli vlastne k jeho žene, k jeho rodine. Ja som tam vždycky zvykla piť vaječný likér, ktorý robia neskutočný a vždy som ho tam pila a bol mi opäť ponúknutý a proste som odmietla. Bolo to podozrivé a nejak to zo mňa proste vypáčili. Ja som bola vlastne tak zatlačená do kúta, že prečo si nedáš? Hovorím, Denko si dá, že prečo si nedáš, že normálne to až im došlo divné, že prečo si ja nedám. Ty si nedáš vaječný likér na Vianoce? Vaječný likér ten, si nedáš? A nejak to z nás vypadlo a už mi proste prišlo zbytočné to vlastne toto. Takže sme sa teda priznali s tým, že je to ešte úplne čerstvé. Hovorím, vieme to aj my len od včera a teda uvidíme, či všetko dobre dopadne, ale teda odhalil nás proste vaječný likér. That's it? Jakú dáme ďalšiu tému? Neviem. Ja by som, vieš čo dala? No daj. Aký budeme chcieť byť rodičia? Aha. Vieš čo myslím? Dobre. Že vlastne my si tu úplne zvizualizujeme, že my budeme vlastne dokonalí rodičia a potom si to pustíme o rok a dáme si na to reakciu. Že čo z toho sa nám podarilo dodržať a z čoho sme upustili, ale mohlo by to byť zaujímavé. O rok je málo, podľa mňa, že o 10 rokov. To bude zaujímavé. Dobre, vieš, že... keď budeme ešte robiť ono YouTube. Je super, ale že no tak aj keď nebudeme, tak bude tamto video. Jasné, a môžeme, že po 10 rokoch natočiť, že 10 rokov rodičovstva. Tomu ver. Ty kokos. A to bude ešte len, vieš, že či sa nám to darí. Len. A potom po ďalších 10 rokoch, lebo vlastne ten človek až na nejakej 20 sa vykryštalizuje, ktorého vychováme. Mm-hmm. Aj to je ešte diskutabilné, lebo do 25, že sa ti akože vyvíja všetko v mozgu a tak. Že ešte... Prefrontálny kortex. Áno. No dobre, takže ďalšia téma bude teda, že aký budeme chcieť byť rodičia, či budeme chcieť ukazovať deti na internetoch, jak sa k tomuto staviame, či im budeme dávať telefóny a tablety, či budeme proste prísni alebo benevolentní, alebo čo chceme zopakovať z výchovy, ktorá bola aplikovaná na nás, čo nechceme zopakovať z výchovy. Takže ak máte nejaké otázky na túto tému, tak kľudne sa pýtajte. Čo od toho rodičovstva čakáme my. Áno. Kľudne nám môžete napísať aj vy do komentárov vaše príbehy, čo ste si povedali, že určite budete chcieť dodržiavať a nezvládli ste to. Ja som chcel povedať iba, že ja som to uvádzal, tak ty to ukonči. My vám ďakujeme, že ak ste sa dostali až sem, budeme sa na vás tešiť v ďalšej časti a ešte sme vás chceli veľmi, veľmi poprosiť, neviem prečo sme to inak už nerobili na začiatku, že sa veľmi potešíme aj my, aj Algoritmus, aj náš skrachovaný YouTube kanál nejakému lajčíku, nejakému komentáru, odberu a myslím, že sa tam dajú dávať aj tie body za zviditeľnenie, že tam kliknete, keď dáte like, tak potom sa vám tam zobrazí, že vychválené, tak tam ťuknete a nás môžete vychváliť, keby ste chceli. Až do neba. Až do neba. Tak sa vidíme na budúce. Ahojte. Čaute.